Zažila si už niekedy takúto trapnú chvíľku, keď čašník v reštaurácii priniesol víno, pozeral na teba a ty si netušila, čo máš robiť? Teraz ti vysvetlím, o čo tam vlastne vždycky ide. Najskôr ti fľašu ukáže. To, aby si si overila, že priniesol skutočne to víno, ktoré si si aj objednala. Skontroluj vinárstvo, odrodu, prípadne ročník. Ak je to OK, slušne prikývni. Najprv ti naleje malú vzorku a teraz príde tvoj moment. Je to víno, které zrálo na jihozápadním vinohradu položeném v kopcovitém terénu. No dobre, až tak to nemusíš. Stačí, ak vínom trochu zakrúžiš, privoniaš a ochutnáš. Kývni a poďakuj, ak je v poriadku. Vo víne by si však nikdy nemala cítiť ocot, odlakovač alebo smrad zatuchnutej pivnice. V takomto prípade máš nárok na vrátenie fľaše. Ak ti ale víno nechutí napríklad z dôvodu, že je na teba moc kyslé, máš smolu. Čo si objednala, to si aj vypiješ. Nezabudni ma sledovať pre viac tipov o víne.